Vážení priatelia, už ani neviem, akým jazykom mám hovoriť, aby nepriateľské médiá, ako je Markíza, Denigen, Smečko či Aktuality pravdivo informovali verejnosť o tom, ako odmietame vojenskú pomoc Ukrajine. Poviem to tisícikrát. Ukrajine nebudeme posielať štátnu vojenskú pomoc. Žiadne zbrane, žiadnu muníciu. A na takýto postoj nás oprávňujú aj európske pravidlá, ktoré hovoria, že vojenská pomoc Ukrajine je bilaterálna vec, teda dobrovoľné rozhodnutie štátu poslať na Ukrajinu zbrane. Na samite v Bruseli, o ktorom nepriateľské médiá klamú, sa nerozhodovalo o žiadnej vojenskej pomoci Ukrajine. Európska únia len prijala záver, že chce vojensky a inak pomáhať Ukrajine. A my, suverénne Slovensko, sme zase povedali, že vojensky nie, ale civilne a humanitárne áno. Aj to je dôvod, prečo som dnes šéfovi Medzinárodnej agentúry pre atomovú energiu, pánovi Grossovi, ponúkol našu odbornú pomoc pri monitorovaní jadrových elektrární na území Ukrajiny, ktoré sú vystavené hrozbe vojenského konfliktu. Lebo ľudia na Slovensku sú na atomové elektrárne Machry. To je presne tá pomoc, odborná, humanitárna a civilná, o ktorej súvislosti s Ukrajinou hovoríme. Lebo na takýto suverénny postoj máme právo. Čo na tomto duchovní bezdomovci v nepriateľských médiách pre Boha nechápu? No to, že držíme slovo a robíme to, čo sme hovorili ako opozičná strana. A to nevedia zvládnuť ani mentálne, ani politicky. Nepriateľské médiá Markíza, Denigen, Smečko, Aktuality totiž nechápu, že niekto môže robiť niečo iné, ako si oni želajú. Lebo majú svojho hovorcu, Progresívne Slovensko, ktoré na rozdiel od nás robí len to, čo si želajú. Jasne a otvorene. Ešte pred voľbami sme komunikovali, že Progresívne Slovensko je produktom nepriateľských médií a mimovládnych organizácií. Veď skoro každý jeden poslanec za Progresívne Slovensko je napojený na mimovládne organizácie. A tieto médiá a mimovládne organizácie niekoľko dní kritizujú, že Progresívne Slovensko sa stále nezobudilo z povolebnej opice a nič nerobí. A dnes sme mohli vidieť v praxi, ako médiá ovládajú Progresívne Slovensko, pretože chceli od neho reakciu na raketový nástup vládnej koalície. Progresívne Slovensko poslúchlo a ako malé poslušné deti dnes na tlačovej konferencii opakovali to, čo od nich chceli Markíza, Denigen, Smečko či Aktuality. Hlava, nehlava útočiť na novú vládu. Prišli s geniálnym nápadom odvolávať ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka za to, že robí len to, čo mu ukladá sám zákon. Poriadok polícii. Progresívne Slovensko vraj chráni právny štát. A kde ste boli, keď tu zomierali vo výkone väzby ľudia, keď sa hrubo porušovali ľudské práva? Čušali ste ako vož pod chrastou, lebo sa vám to hodilo. A dnes, keď minister vnútra prijíma oprávnené personálne rozhodnutia, keď nikomu nevykopávajú dvere a nikoho neodôvodnene nezatvárajú do väzby, na pokyn Markízy, Denníka, Smečka a Aktualít, stojíte na tlačovke ako malé poslušné deti a plníte príkaz týchto redakcií, lebo nič iné robiť neviete. Takto nejako to bude, vážení priatelia, fungovať. Keď budete chcieť vedieť, čo bude opozícia pod vedením Progresívneho Slovenska v daný deň robiť, tak si ráno prečítajte napríklad nepriateľské noviny alebo si pozrite nepriateľskú televíziu. A potom už ani nemusíte pozerať tlačovú konferenciu Progresívneho Slovenska, lebo to zopakuje len to, čo mu prikážu povedať. Nikdy by som nechcel byť takým otrokom médií a mimovládnych organizácií, ako sa stal mladý Šimečka. Ale to je jeho politický údel. Pozerajúc na vyčíňanie nepriateľských médií, asi mi nezostáva nič iné, len poslúchnuť odporúčanie môjho podpredsedu Erika Kaliňáka, aby sme zvážili, či má nejaký význam baviť sa s nimi a poskytovaním informácie. Aj tak všetko prekrútia proti nám, lebo je to ich poslanie. Rež a rúbaj do krve po smeráckej kotrbe. V poriadku. Na úrade vlády sa podľa toho zariadíme. Pekný večer a držte nám palce.
Poletujem medzi ministerstvami ako víla Amálka, robíme na programovom vyhlásení vlády, potom utekáme do obcí poškodených zemetrasením alebo na iné miesta udalosti, ktoré tak predchádzajúce vlády ignorovali alebo zanedbali. Ale to je naša práca. Každému jednému ministrovi hovorím, že máme to, čo sme chceli. Chceli sme vládnuť. A ja od každého jedného žiadam, aby tak robil tak dobre, ako sa len dá. A snažím sa im prísť všetkým príkladom.